Čauko ľudia, vítejte pri ďalšom videu na našom druhom kanáli Fuzi Extra. Dneska tu máme stredu, poďme sa pozrieť na dnešný content, čo tu máme. Budeme mať samozrejme obrancov peky, budeme mať nový TOTV a uvidíme, či ešte niečo ide iné videa. Takže poďme sa na to rovno pozrieť, určite sem šupni like, daj sem odber, zapni stikovacie pre vás mnoho kontentu na našom druhom kanáli a my sa poďme pozrieť, čo tu máme. Mali by sme tu mať pravdepodobne v Objective Silver Stars, Silver Stars, presne tak. Je tu tento tu Storm, ktorý popravde nevyzerá nejak super, okrem toho, že má peličku Weak ale je to samozrejme Silver Karta. Je to samozrejme Silver Karta. V milníkoch nevyšlo dneska nič nové. A, a v udalostiach tiež nič. OK. Dobre, poďme pozrieť SBC sekciu, kde by som teda očakával minimálne tie peky s obráncami. Uvidíme, či ešte niečo iné okrem toho. Výkoná nič nové dneska nevyšlo. Takže poďme rovno očakovať živú sekciu, kde vidíme, že čo tu máme. Dené je tam samozrejme. A a a. Jo, je tu teda trikrát obranca 83+, 3 Plus upgrade, trikrát x opakovateľný v uh, podobu dvoch dní, to kopí 6x. požiadavky predpokladám, že sú easy. Jo, také rovnaké, ako boli na záložníkov, jasné. Takže toto môžeme prípadne skúsiť dneska pár ich pootvárať. Toto asi vyšlo, neviem, tento Dres alebo čo to je zač, myslím. A a a. A okrem toho, to je asi všetko. Čiže dneska v rámci SBC contentu, ako sa dalo čakať, nevyšlo nič crazy. Um, poďme pozrieť store pre istotu, či náhodou tam nevyšlo nejaký veľmi zaujímavý promopek alebo niečo. A potom pôjdeme omrknúť nový team of the week. Um, ok, tu 350 k prípadne maximálne, tak tento tu je. A... a tak, OK, poďme sa pozrieť um, na nový Team of the Week, ktorý by nám mala EA niekde zverejniť. Pôjdeme to omrknúť. Videl som niečo, že Enketiach, tuším, má byť feature toto hráč alebo dačo. Um, a ten leak bol tým pádom asi nepravdivý, lebo, lebo, není tu Enketiach. Aspoň teda ho tu nevidím. Jo, máme tu Trapa, máme tam De Lichta, uh, máme tu Maria Hermosa, Pedro Poro, uh, Sk Skiri, Toreira, Zambo Anguisa, Rakitic, feature totové karta, El Sharavi, feature totové karta, R Riyad Mahrez, Bowen, a potom zvyšne nejaké karty, ktoré už tiež nevyzerá nejako zaujímavé. Takže tento toto vyzerá asi dosť lacno. Je tam pár v pohode kariet, ale vyzerá to dosť lacno. Nemyslím si, že tam bude nikto nejak veľmi drahý. Čiže, keď sa na to pozrieme, keď sa na to pozrieme, tak e, dneska teda hovorím, iba ten Team of the Week je taký jediný, čo stojí asi za zmienku, čo nám tu povychádzalo. Pozrieme sa na pár tých kariet, ktoré vyšli, ktoré sú také zaujímavejšie, možno trápa Rakitiča, Delichta, Šaravího, Mahreza, môžeme pora pozrieť Anguisu, Hermoso nevyzeral úplne zle a... Z... Aba je tu Enketyach, sorry, prehledol som ho. Je tam Enketiach, len není feature, co to vhráč, ako bol líknutý. Um, OK, čiže toto poďme omrknú na začiatok. Trap plus jednotka, ok, je to bránkar, takže, takže tak, takže toľko asi k nemu. Um, Rakityš, ten dostal teda feature totové kartu, má štodičkové skry a weak takže dali mu skill move upgrade, to je cool, dali mu 23 pace, dali mu 4 strely, 4 prihrávky, 4 dribbling, 5 obrana a 4 fyzická sila. Nice, že aspoň dostal akože hej, veľký, veľký boost na tú pace, dostal skill move upgrade, ale aj tak si myslím, že bohužiaľ z neho to neurobi proste veľmi použiteľnú kartu. Ako je, je ok pre niekoho na začiatok do La Ligi, na EZ, alebo dá čo bude to cheap karta, hej, pohodičke, a ale ale... Ale samozrejme, nie je to niečo, že bude proste veľa ľudí podľa mňa lákať, tá agility balance je dosť nízka a tak ďalej, takže, takže bude dosť lacný na markete, predpokladám. Zaujímavé, že môže hrať SUčko a SZko. Nemal by tým pádom vedieť hrať ešte aj Hrota, keď má SUčko automaticky, tak by, nemal sa, by sa dať aj na HUčko? Zaujímavé. Um, Potom po tu máme Delichta, ten je, ten je zaujímavý, lebo dostal double upgrade, čiže nešiel na, 86, na 87, ale na 88 rovno. 4 pace, 2 strely, 2 prihrávky, 3 dribbling, 2 obrana, 2 fyzická sila a tým pádom jeho one -watch karta by asi mala poskočiť na 89, myslím, minimálne. Takže tá one -watch karta bude celkom cool. Zaujímavé, že jeho inform karta, ktorá je rovnaký rating, tak má trošku iné staty. To je zaujímavé, väčšinou toto totové karta dorovná tú svoju one kartu. Takže to je tiež také zvláštne. Um, každopádne, tento toto celkom v celkom pohode, jo, dáš na ňom chemstal a akože dá sa využiť, dá sa, dá sa využiť, bude to jeden z tých trošku lepších obrancov v Bundesliga a nejaké tie Bayern linky, napríklad na Sadia maného, ktorý bol liknutý a tak ďalej, takže not bad, not bad a nebude nejaký veľmi drahý, keďže je v toto samozrejme. Potom sa poďme na El druhý feature toto hráč, ktorý má 5 skily, výzdičkové skiny, 3 jeho obyčajná karta má iba 4 výzdičkové skiny, takže to sa mi páči, že ako hovorím, aspoň tým feature toto hráčom dávajú fakt veľké boosty a dali, dali im tu aj skill move boosty. Um, 7 pace, 10 strely, 10 prihrávky, 10 rimlin, 11 obrana a 16 fyzická sila. Takže páči sa mi, vravím, akože tam keď zošera ho urobili aspoň takú fankartu, jo? Nevyzerá nenormálne, ale vyzerá v pohode. Dá sa využiť na krídlo do serie a prečo nie? Keď tam keď si nespravil uh, Di tak si ho vieš dať na LKčko a dá sa využiť. Takže na neho napríklad nejaký finisher chemstyle, prípadne Dedaja keby si chcel zlepšiť prihrávky. A vyzerá v pohode, hovorím, je nájsť, že má tie pridičkové aspoň, takže to sa mi páči, to je fajn, to je fajn, má od trade, takže El Sharavi môže byť celkom, celkom fajn, vyzerá dosť v pohodičke. Um, Riyad Mahrez je teda na, peka, na pekačku, môže hrať iba PKPZ, um, oproti jeho gold karte dostal tiež tuším double upgrade, 4 pace, 2 strely, 3 prihrávky, 2 dribling 2 obrana, 4 fyzická sila, A oproti jeho Centurions karte, nestráca až tak veľa, 4 pace a 4 prihrávky sú taký jediný, jediný masívny tento rozdiel, takže som zrejme, koľko bude schválne tá totová karta, keď táto SBC bola za 350k, um, ale samozrejme táto karta nevyhrade zo Z takže to tiež hrá svoju rolu. Na ňo by som dal lovca a akože vieš ho zahrať na nejakom aj zo uh, in-game. Potom tu máme pora. Um, ten dostal akože hej, double boost tiež vyzerá to. Um, jo, vyzerá, vyzerá pohode, ale samozrejme je, je, z Liganos, takže maximálne do nejakého Liganos fan skladu bude asi uh, atraktívny pre ľudí na využitie. Potom tu máme Samu Anguisu, ktorý bohužiaľ ale bude horší ako jeho terajšia táto UCL karta. Dostal ale tiež tuším double boost, tuším, že ho nedali na 84, ale na 85 vlastne rovňo. Um, oproti gold karte skill mu food, nič, dostal tam vlastne 5 pace, 7 strely, 6 prihrávky, 4 dribbling, 4 obrana, 4 fyzická sila a oproti jeho UCL karte už nestráca tak veľa, takže not bad, not bad, akože je v pohode je v pohode um, potom tu máme Hermosa ten dostal neviem či ešte nemali z náhodou iba na 83 nie som si istý na 100% každopádne plus 5 na všetko okrem fyzickej sirdy dostal plus 4 tiež dá sa využiť taký číp obranca do La Ligy, ak náhodou nemáš koiny na niečo lepšie. A potom tu máme toho Enketiaha, ktorý mal byť feature toto ve um, som videl na Twitteri, ale vyzerá, že teda, že není. Že to nebolo pravdivý lík, takže, takže tak. A tým pádom toto je teda celý Team of Week, um, ktorý nám tu bude vlastne padať aj počas uh, toty openingu, keď budú všetci toty v uh, pekoch. Takže nie to nič crazy, je tam taký delicht. El vyzerá celkom cool, má hrez nebude zlý ale není tam žiadna nejaká extrémna bomba, ktorý si nejak udrží nejakú hodnotu alebo niečo v tom zmysle. Čiže keď sa pozrieme do SBC sekcie, tak tu tiež nám toho nevyšlo nejak veľa, vyšiel nám tu iba Dres a vyšiel nám tu ten 83 plus 3 Defender's Upgrade, ktorý je teda rovnako nacenený ako bol aj ten um, Midfielders Upgrade. Čiže toľko k tomu. Um, tam vlastne máme hej troch obráncov. Uh, môžeš to urobiť každý deň trikrát a je to tam po dobu dvoch dní. Vychádza to aktuálne na nejakých 22 000, keďže fodr teraz je dosť vysoko. Jo, za trojky idú stále vyššie a vyššie, až na 2300 coinoch sú aktuálne, takže, takže, preto to toľko vychádza. Um, neviem, či sa to úplne oplatí, môžeš to skúsiť, ak máš veľa coinov a, alebo nejaký fodre ešte, tak akože nemusí to byť úplne zle, možno ich pár prípadne otvorom, otvoríme a vyskúšame, ak to bude padať. Takže to je všetko v rámci dnešného kontentu. Dneska taká slabotka trošku, hej, že vyšiel iba tento TV a vlastne v SBCčke iba ten, ten, ten pek, takže nič crazy, uvidíme, čo by nás mohlo čakať zajtra, možno konečne ten potom bape, uvidíme a toľko asi k tomu na dnes. Takže už ste som šupný like, daj si odber zapnúť, si kontentu, uvidíme sa zajtra o 19.00, ja sa s lúčim a čauko ľudia.